I'm a loser. I'm a loser. No, pýtajte sa. Počúvam. Mám rád, keď nezvoní ráno budík, hej, ale sorry, teraz ako nemám náladu na spievanie. Tam. A tak ale ja Mohli by zase ste- neviem rozumieť, ja nepočujem. Ja, to je po nemecky. Ja, good. Pýtam sa ťa, že ako pozeráš na písomné maturity. Ja, jasné. Ako sa učitelia sa pýta a zachovali podľa teba k maturitám? Bolo to falošné v prvom rade. Ja mám uspokojenie! Náš život nebude hoden. Vlastne budeme si to sami o sebe myslieť, že náš život nie je hoden, teda my nie sme hodení života, hej. Najväčšou radosťou sú moji priatelia. Menujte. Nemôžem menovať. Lebo aj tam si sa! Samozrejme, kolegyňa je v popredných priečkách. Samozrejme. Popredných priečkách. Samozrejme. Popredných priečkách. Toť by bolo odo mňa, ako všetko je.